Čaute, decka! Opäť som tu a opäť mám pre vás niečo zaujímavé. Pýtate sa čo? Dnes sa budeme venovať hudobným nástrojom. Presnejšie celému orchestru. Budeme počúvať, ako jednotlivé hudobné nástroje zniejú a zároveň si pritom vysibríme našu schopnosť vnímať rytmus. Budeme pritom používať ľahko ovládateľné hudobné nástroje, akými sú triangel, tamburína, rolničky, ozvučné drievka, paličky, kastanety. Môžete však použiť aj iné nástroje a pripojiť sa k niektorej skupine nástrojov, ktorá bude v danom cvičení používaná. Čo bude vašou úlohou? Ako som už povedala, budeme pozorne počúvať jednotlivé hudobné nástroje z orchestra. Pri každej skladbe, ktorú budeme počúvať, nájdete vo videu tzv. partitúru. To je súhran viacerých notových osnov, pričom každá z nich bude patriť nejakému inému nástroju. V našom prípade to budú ľahko ovládateľné hudobné nástroje. My ju však nebudeme používať len tak, ako bežní hudobníci, teda členovia orchestra. My sa okrem pozerania na noty budeme snažiť vnímať zvoky jednotlivých nástrojov a podľa nich hrať do rytmu. Ako budete vedieť, ktorý nástroj máte počúvať? Jednoducho. Vy si vyberiete, na ktorom ľahko ovládateľnom hudobnom nástroji budete chcieť hrať. Pozriete sa, ktorý nástroj z orchestra je k nemu priradený v danej skladbe. Tento nástroj potom budete počas celej skladby počúvať a budete sa snažiť rytmicky sa prispôsobiť nástroju, ktorý počúvate. Pri každej skladbe, ktorú budeme počúvať, nájdete vo videu tzv. partitúru. To je súhran viacerých notových osnov, pričom každá z nich bude patriť nejakému inému nástroju. Notové osnovy, ktoré tam uvidíte, budú vyzerať trošku inak ako také, ktoré bežne poznáme. Bežná notová osnova má 5 čiar. Tieto notové osnovy, ktoré budú v našej partitúre, budú mať za každým len jednu čiaru. Je to preto, že slúžia ľahko ovládateľným hudobným nástrojom, na ktoré budeme hrať, a tie nemajú rôznu výšku. Ak majú, tak zvyčajne len dve rôzne výšky tónov. Preto nepotrebujeme viac čiar a nepotrebujeme sa zameriavať na to, kde sa daná nota nachádza. Podstatné pre nás tentokrát bude maximálne to, či je nota vyššie alebo nižšie nad linajkou, pod linajkou alebo na nej. Takýto rozdiel bude mať dokonca len ozvučné drievko, ktoré je schopné vydať viac rôznych zvukov. No a na čo nám taká partitúra bude? Keď budete počúvať jednotlivé hudobné nástroje, možno občas prídete na to, že nie je až tak jednoduché rozpoznať medzi všetkými nástrojmi z orchestra, ten nástroj, ktorý máte počúvať vy. Preto budete môcť sledovať noty v danej notovej osnove, aby ste vedeli, kedy máte hrať vy a kedy znie rytmus pre daný nástroj. Rozhodne je teda prvoradé, aby ste sa snažili nástroj počúvať a prispôsobiť sa jeho rytmu aj bez notovej osnove. Ak to však nepôjde, stále budete mať na pozadí danú partitúru, aby ste sa mohli občas chytiť. Je pravda, že rytmy v tejto partitúre sú už zložitejšie. Kopíruje totiž rytmy, ktoré hrajú dané hudobné nástroje. To však vôbec nevadí, lebo ja verím, že vy ste takí šikovní, že budete počuť, čo ten nástroj hrá a nebudete nutne potrebovať noty. A ak náhodou predsa len nástroj medzi všetkými tými ostatnými nástrojmi z orchestra stratíte, verím, že sa vám podľa nôd podarí opäť ho nájsť vlastnými ušami a tak trochu aj očami. Ak si chcete odtestovať svoju bystrosť a svoj sluch, Môžete si najskôr videa pustiť bez obrazu. Budete tak musieť dávať naozaj veľký pozor, aby ste ten svoj nástroj sluchom nestratili. Ak si chcete zas odtestovať svoju schopnosť čítať noty a ich dĺžky, môžete sa tentokrát na chvíľku prestať sústrediť na nástroje a pozerať iba svoj part v partitúre, ktorá bude uvedená vo videu. Verím, že sa už teraz tešíte na to, ako budete dané nástroje používať a ako budete využívať aj svoj sluch. Ak sa mi budete chcieť pochváliť, ako skvelosti hrali a ako skvelo vám šlo počúvanie, môžete si svoj výkon nahrať a poslať mi ho mailom, alebo ho zdieľať na sociálnych sieťach a označiť nápady na učenie, aby som vás našla a mohla vám dať like. Vidíme sa na budúce a pekné hranie. Čaute!